totižto. Takže nechcem vás tu strašiť nejakými temnými kecami. Ale mimoriadna správa, chcel som v prvom rade pozdraviť všetkých fanúšikov, vagabundov, fajterov, bratov policajtov, Boženáda, Kurvy, Rebeku, Pizzeriu Bene, Silvio, Lenču a Minivenušu. Takže, Mončiči, ja mám také vážne obavy, že ti doma asi budík nefunguje. Víš, keď máš rada pripálené, čo nejdeš na hejka k Dunaju. Dobre, odišla ti hlava, nespojka, máme remízu, ale ty chceš tomu furt vytať. Zabudla si, čo sa stalo pred štvrťstoročím Itimu, keď ho namotali na lentilky a on odmietol konzervovať ich salám? A pleskol si mangový sorbet na verejnosti, čo zakazuje konár, lebo v konári to je tak písané, tak mu polámali ručičky a teraz chodí ty a má to jak hrable po Posejdonovi, tie ručičky. Ja sa vážne obávam, že mi tvoj rozalgín, jak svatená voda, nepomôže. Hlavne pred ľuďmi, čo majú vo videách vác dymu, jak Gombitov a v klipoch. My to máme schovávať tínedžerky. Čo bude robiť Boris? Ja si to mám zobrať domov? A ráno mu nedám olahové rezy, tak mi vyhlavičkuje celý balkón a po balkóne, keď nebudú olahové rezy. A ďalšia vec, poslankyňa v prúseri a angličtina na úrovni pornoherca z Ejakulidova. Však oni to tak nemysleli, že my nemáme na výber. My nemáme na Viber. My sme tak chudobní, že nemáme na Viber. Lebo tu, keď večeruješ grám, tak máš luxus. My sme chudobný štát. Zabudla si, keď Estko bezcitný s Hondurasom a s Černým Milankom prehrali 6 000 za noc? Čo? Na to si už zabudla? Vtedy si sa nestarala 6 000 za noc. Teraz to chceš dať na hlavu? Vtedy nemali nič. Došli o všetko. Nemali ani signál na telefóne. A teraz ma nezabudni označiť za flašistu, lebo som bol dojčený. Jak väčšina ľudí tu bolo dojčených, tak keď sú dojčení, tež boli flašisti. Ja ťa prosím o jedno. Toto je naše Slovensko rozkradnuté. Toto je naše zdravotníctvo rozbité, jak Janko Lehocký. Toto je naše školstvo v dezolátnom stave. Prosím ťa, nechaj nás to v kľude doraziť a nevolaj sem posily. Ďakujem ti pekne.